CT sono aj základné odbery máš v poriadku. Jediné, čo nemáš v poriadku, je test na laktózovú intoleranciu. Dal by som si kakaúko. S kakaúkom si skončil. Tak zmrzlinku. No to už vôbec. Už ste hotoví? Hej, len toto zoberiem balíke a toto na sesterňu a môžeme ísť. A postražíš ho na sekundu. No, jasne. A vy ste kto? Ja som Diana, Braňová frajerka. A kto je Braňo? To je jedno. Jej! Dobrý deň, pán profesor. Ako sa máte? Doktorka Janošová, všakže musím sa vám veľmi poďakovať za môjho syna. Už je dneska lekár atestovaný. Wow. A vy ste kto? Niekedy si spomenie, ale väčšinou si nepamätám. Ja sa Braňovi čudujem, že sa s ním ešte stále takto naťahuje. No, v domove dôchodcov by mu bolo lepšie, nie? Braňo ho nikdy nedá do domova. To, že sa o neho dokáže postarať, pre ňoho znamená naozaj veľa. To je síce pekné, ale kašle pritom na seba a aj na mňa. Počuj, ale veď každý z nás sa občas obetuje kvôli rodine. Ty si predsa tiež brala smeny v kasíne, nie? Áno, ale moja rodina vedela, kedy je čas sa posunúť vpred. Braňo je ešte stále príliš mladý na to, aby obetoval svoj život otcovi, ktorý ani nevie, že je jeho syn. Braňo... A kto je Braňo?